každý na jednej strane rieky a mosty sú spálené. To platí na večné veky, drahý, ale nie. Sme každý na inom brehu, to je márna sláva. Ustali sme z rýchleho behu a nechceme vedieť plávať. Prečo ľudia pália mosty? Prečo len sú takí sprostí? Stačí iba malý kúsok nehy, rieka predsa musí mať dva brehy. Sme každý na inom brehu, ťažko sa nám máva. Bosí na ľadovom snehu, pálime ako láva. Sme každý na inej strane rieky a pritom máme smolu, lebo na večné veky sme stále spolu. Prečo ľudia pália mosty? Prečo len sú takí sprostí? Stačí iba malý kúsok nehy, rieka predsa musí mať dva brehy. Prečo ľudia pália mosty a robia zo seba hostí? Na tom druhom brehu, prosím, nestrácajte nehu. Dámy a páni, Richard Miller! Prečo ľudia pália mosty? Prečo len sú takí sprostí? Stačí iba malý kúsok nehy, rieka predsa musí mať dva brehy. Prečo ľudia pália mosty a robia zo seba hostí? Na tom druhom brehu, prosím, nestrácajte nehu. Prečo ľudia pália mosty? Prečo len sú takí sprostí? Stačí iba malý kúsok nehy, rieka predsa musí mať dva brehy. Prečo ľudia pália mosty a robia zo seba hostí? Na tom druhom brehu, prosím, nestrácajte nehu. Prečo ľudia pália mosty? Prečo len sú takí sprostí? Stačí iba malý kúsok nehy, rieka predsa musí mať dva brehy. Prečo ľudia pália mosty a robia zo seba hostí? Na tom druhom brehu, prosím, nestrácajte nehu. V aranžmáne skladateľky a klavíristky Ľubice Čekovskej, upravenom špeciálne pre tento večer, ste počuli Zdenku Prednú, Zuzanu Smatanovú, Katarínu Knechtovú a Richarda Millera. Tak dámy a páni, ešte sme neskončili. Richard Miller dnes a je mi veľkou cťou mu odovzdať double platinum disk za album Ešte. Všetko najlepšie, Richard. Gratulujeme.